Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes, ako vidíte, chýba mi tu moja ľavá ruka Robert a miesto neho je tu zase po neaž tak dlhom čase Rado. A Rado bol na škole známy ako veľký bifloš, takže on si vždy donesie nejaké papiere, poznámky, inštrukcie. Ťaháky. Ťaháky. No čo tam máš, o čom sa budeme baviť? Dnes sa budeme baviť o tom, ako veľmi uh, automobily škodia našemu zdraviu a že či dane, ktoré uvalujeme na automobily, zodpovedajú týmto škodám. A prečo sa o tom ideme práve dneska baviť? Uh, je na to viacero dôvodov. Ten úplne vesmírny je ten, že šéfka Európskej komisie včera vyhlásila, že musíme škrtnúť naše emisie za 10 rokov o štvrtinu a to sa dotkne aj dopravy. To je taký ten hlavný ťahúň. Ten menší ťahúň je ten, že v národnom reformnom pláne, ktorý teraz unikol a pripravuje ho potajme ministerstvo financií, tak tam sa hovorí o zvyšovaní zdanenia aut, a takisto Ministerstvo životného prostredia, respektíve Inštitút environmentálnej politiky spolu s OECD zverejnil štúdiu, v ktorej hovorí, že máme sakramentský nízku daň na naftu a že by sme ju mali zvýšiť, aby to zodpovedalo uh, tým škodám, ktoré spôsobujú výfukové plyny uh, dýzlákov. A vieme vôbec povedať, aký je podiel dopravy na celkovo na emisiách? Na Slovensku má kľúčový podiel priemysel. Sme priemyselná ekonomika a podiel dopravy sa pohybuje od 10 až 15 v závislosti od rôznych druhov ekonomík a na Slovensku to ešte nie je tak veľké, aj kvôli tomu, že oproti priemeru Európskej únii máme o štvrtinu menej aut na obyvateľa. Čiže u nás je to hlavne US Steel, Nováky samozrejme a ďalšie, ďalšie priemyselné fabriky, ale teda asi aj domácnosti, nejaké vykurovanie a podobne, čo sú hlavný generátory emisí. Je tam toho pomerne dosť, tak poďme si to trošku tak nejak rozkúskovať. Najprv si uh, stručne povedzme, že dnes, keď, jazdite, keď kúpite auto a jazdíte autom, uh, aké všetky dania a poplatky vás čakajú a či majú alebo nemajú niečo s emisiami. Tak prvú vec, ktorú človek musí urobiť je pri registrácii auta zaplatiť registračný No počkaj, ešte si ho nekúpil. A ešte ešte, ešte som ho musíš kúpiť, takže zaplatíš DPH-čku. Samozrejme, že, DPH -čku. Samozrejme, že e, zaplatím dph a následne ho idem registrovať a tam platíme registračnú daň. No tam je pomerne zložitá tabulka alebo kalkulačka na výpočet, kde tá registračná daň sa odvíja od e, e, veľkosti motora, a veku auta, plus sú tam nejaké bonusy za alternatívne palivá, keď máte CNG alebo podobne. Uh, ale v princípe, čím novšie a čím výkonnejšie auto, tak tým tá registračná daň je vyššia, Z ten základ je nejakých 33 eur, myslím, a vstúpa to až niekde uh, k 3 za veľmi výkonné nové auto. Re Treba povedať, že registračná daň je majetková daň. Že ona nemá vplyv alebo vzťah k tomu, ako to auto znečisťuje životné prostredie. Pretože e, ja keď si kúpim e, Fabiu, tak môžem prostredie životné znečisťovať o mnoho viacej, ako keď ty si kúpíš svojho vysnívaného Mustanga. Cabriolet, ktorým, na ktorom budem jazdiť len tisíc kilometrov e, do roka. A ono je tam asi teda, sa tvária, že tam je nejaký chcú mať nejaký vzťah, že tam je ten potenciál znečisťovania, čím väčší motor, tak tým viac môže ako na kilometr jazdy vypustiť. Ale faktom je teda, že to, to, ten skutočný objem emisí závisí od toho, koľko litrov benzínu alebo nafty v tom aute spálite a jedno, aký je to veľký motor. No a tým sa dostávame asi k tej najväčšej dani, k, s ktorou sa každý motorista počas svojho života potýka a to je spotrebná daň spalivu. Môžeme si naliať čistého vína alebo vody. Ja som si zabudol uliať čistej vody do pohára. Z tejto kryštalovej karafy. A povedzme si pravdu. Termín spotrebná daň by sa mal nahradiť termínom environmentálna daň. V skutočnosti všetci motoristi už dnes platia uhlíkovú daň a rozhodnenie malú. Len pre ilustráciu uvediem, že OECD počíta s tým, že náklady zo znečisťovania ovzdušia jednou tónou CO2 sú 30 eur. Tá cena emisných povoleniek, čo je kvázi, ale nie úplne trhová cena CO2, je 23-25 eur. O Medzinárodný menový fond počíta, že v roku 2030 by cena CO2 mala byť 75 dolárov. Teraz sa vlastne bavíme o tom, že ekonómovia tvrdia, že keď preniesieme náklady znečisťovania prostredia do ceny tých palív, sa bude platiť za znečistenie, tak to obmedzí spotrebu a tým pádom dosiahneme žiaduce oteplenie planety. A vtedy Medzinárodný menový fond sa dopracoval k 75 eurám. No a teraz je otázka, koľko už dnes platia slovenskí motoristi prostredníctvom spotrebnej dane, nesprávne nazývanej spotrebnej dane. Ja som si doniesol ten ťahák, tie štatistiky, aby som nevaril z brucha. Zaujímavá vec je, že z litra nafty je 2,7 kg CO2, zatiaľ čo z litra benzínu 2,3. Vieš, prečo je to viacej, ako je ten liter? Sice som používala ja na chemie ťaháky, ale mám tušenie, že je to tým, že ešte sa k tomu navezuje ten kyslík zo vzduchu a ten je sa ťažký, ktorý zvyšuje tú hmotnosť. Áno, áno. Takže Z kila vyrobíte 2,5 kila, to je krása. No 70 tej dane sa zaplatí na nafte. My máme skutočne veľký podiel navťakov v ekonomike a je to dané aj veľkým množstvom kamionov, ktoré obsluhujú celý ten priemyselný sektor a je to dané aj tým, že sme tranzitná krajina, cez ktorú sa prechádza z bohatého juhu na bohatší sever. Ale uh, ak prepočítame cenu spotrebnej danies benzín 51 centov, nafta 37 centov za liter a ak to prepočítame na ten vyprodukovaný CO2, tak dostaneme, že pri nafte je to 137 eur za tonu CO2 a pri benzíne 220 eur za tonu CO2. Ja som sa musel strašne sústrediť teraz tu posledných niekoľko viet, tak keby náhodou diváci sa, alebo posluchači nesústredili, tak ja to skúsim teda ešte tak zjednodušene prerozprávať, že OECD či Medzinárodný menový fond, ale to je viac menej jedno, vyrátali, že globálne oteplovanie spôsobí nejaké náklady v ekonomike. A my, aby sme pre, my by sme mali premietnúť tieto náklady spôsobené globálnym oteplovaním do cien emisí. No a oni hovoria že ak by kilogram CO2 stál 50 eur alebo 75 dolárov, povedzme, že by, to, že by vlastne všetci tí, čo produkujú tie emisie, niesli tieto náklady globálneho oteplovania a tým v podstate by sa to spravodlivo rozdelilo. Tieto náklady nevyriešilo by to možno samotné globálne oteplovanie, ale spravodlivo by to rozdelilo náklady. No a ty hovoríš, že keď sa pozrieme na daň z palív na Slovensku, tak už dnes ten čo si tankuje na pumpe, platí za to, že on prevádzkuje to svoje auto, ak je naftové, 130 niečo za kilogram, e, pardon, za tonu emisí, ak má benzínové, tak platí až vyše 200 eur za tonu emisí, čo to jeho auto vyprodukuje. Čiže násobne viac, než je tá odhadovaná spoločenská škodovosť alebo spoločenský náklad emisí. No ale e, cez, on, tá, tá spotrebná daň spalí ju, neslúži to na výstavbu ciest, není to už vykolikované na iné príčiny a preto by tam mala byť ešte možno ďalšia environmentálna daň? Toto je taká zaužívaná predstava o verejnosti, že keď máme daň z cigariét, tak tie ide na kompenzáciu zdravotníckých nákladov, keď máme daň z motorových vozidel, tak to ide do ciest alebo do životného prostredia. To bohužiaľ nie je pravda, pretože my takéto previazanie daní nemáme. Ale ak sa pozrieme na skutočné náklady na prevádzku, opravu, aj výstavbu ciest, ktoré má slovenský rozpočet, teraz do toho nezahrňam eurofondy, tak tieto náklady už dnes zaplatíme na všetkých ostatných poplatkoch. Tým sa myslí. Mýto, diálničné známky, daň z motorových vozidiel, vrátanie tejto registračnej dane. Dohromady sa bavíme o 400, viac ako 400 miliónoch eur. No a keby sme chceli do toho započítať aj tie eurofondy, z ktorých minieme ročne možno 300, eur, 300 miliónov eur. Tak z tej celkovej dane z minerálnych palív, ktorá vyniesie viac ako 1,2 miliardy, nám tam stále ostane 800-900. Aj tento zvyšok, keby sme prepočítali na tonu CO2, tak nám z toho stále výjdu extrémne vysoké ceny. A tým vlastne ten Národný reformný plán aj Ministerstvo životného prostredia popiera tú svoju logiku. Oni vravia, kto... Škodí, mal by si za to platiť, ale nafta už dnes platí viacej ako to, čo je odhadované za škodu. Čiže my sa teraz dostávame do tej základnej, základnej debaty o tom, že čo, je, čo je vlastne predmetom tej dane, tej, tých spotrebných palív. Je to len uh, snaha vybrať peniaze, alebo je to snaha kompenzovať nejaké nežiaduce správanie. Jasné. Uh, no ale keď sa na to pozrieme takýmto spôsobom tak potom to odhodlanie, že vlastne tie nové zelené dane budú fiškálne neutrálne, to znamená, že síce nám pridajú nejakú novú daň, ale zároveň nám nejakú inú uberú, oni v podstate vôbec by sa nemuseli trápiť nejakým hľadaním miest, kde ubrať tú daň, oni v podstate len môžu premenovať spotrebnú daň z na emisnú daň z a týmto majú celé vybavené. Ale tu je práve Aj. tá slabina, že toto neurobia, pretože vlastne by boli tam, kde sú dnes. Nič by sa nezmenilo a v skutočnosti, ak by chcelo Ministerstvo životného prostredia e, hovoriť, že e, daň má byť naviazaná na škodu, ktorú spáľovanie paliva generuje, tak v tom prípade my by sme tie dane mali ešte znížiť. A to samozrejme nikto nechce a myslím, že ani my to vlastne nenavrhujeme v tom zmysle, že máme teraz 10 miliardový deficit rozpočtu a teraz poďme nejak radikálne znižiť spotrebné dane. Ale vyjadruje to to, že ministerstvo sa šikovne chytilo jedného problému a to, že máme veľký rozdiel medzi benzínom a naftou, ale veľmi ignorujú skutočnosť, že dnes je nafta aj benzín zaťažená o mnoho viacej, ako je tá škoda, ktorú spôsobujú. Poďme, poďme sa možno ešte... Pokračujeme trošku v takomto rozoberaní toho, čo ten, čo ten vodič alebo ten nákupca palívu platí, lebo tam je trošku, možno by som povedal, ukryté jadro toho, toho problému tohich, tých environmentálnych daní, že miesto toho, aby sa úplne transparentne povedalo, že dobre, toto, čo vyberieme na daní z palívu, potrebujeme v ekonomike inde, lebo platíme z toho školy, platíme z toho policajtov, platíme z toho ja neviem, rekreačné zariadenia ministerstva vnútra, tak jednoducho tie peniaze potrebujeme, tak ešte teda pridáme ďalšiu spotrebnú daň. Pretože zvýšenie spotrebnej dane alebo pridanie nejakej environmentálnej dane z palív, úplne novej, je v podstate najpriamočiarejšia cesta, ako zaťažiť emisie nákladmi. No ale miesto toho, my tu máme, respektíve Európska únia, pretože toto nie je záležitosť Slovenska, to je záležitosť Európska. Európska únia má zložité schémy, má euronormy, ktoré neustále musia výrobcovia stále zložitejšie a zložitejšie plniť. Sú flotilové normy na to, aké maximálne emisie môže vlastne vyrobená flotila a od nejakého výrobcu mať. Pokiaľ, a to je od nového roka, to bude striktne na všetky, na celú flotilu 95 gramov na 100 kilometrov, pardon, na kilometr, 95 gramov uhlíka na kilometr, čo je Uh, skutočne veľmi nízke číslo. Dnes be, bežný, bežné rodiny, auto rodiny Kombig má od 120 do 180 g na, uh, na kilometr, čiže bude to veľmi náročné splniť uh, a za, každých, uh, za každý gram naviac uh, vlastne bude v, musieť ten výrobca zaplatiť, myslím, že to bolo nejakých 90 eur, alebo 95 eur uh, pokutu no, to znamená, za každé vyrobené vozidlo. To znamená, že môžeme očakávať, že uh, Volkswagen, akcionári Volkswagenu to príjmu za svoje a obetujú uh, svoje zisky, pôjdu do straty a budú platiť pokuty, alebo čo sa stane? No Samozrejme znamená to to, že pokiaľ vy si budete kupovať auto, tak tento náklad bude zapracovaný do ceny. Ja to premietnem do reálnych peňazí. Uh, obľúbený americký športový automobil, ktorý sa ešte stále dovážia do Európy, Ford Mustang vo verzii V8, má a, emisie zhruba 270 gramov na kilometr versus tých 95 gramov. To znamená, že za každého Mustanga, ktorý sa predá v Európe, bude musieť Ford zaplatiť pokutu zhruba 15-16 tisíc eur za to, že ten Mustang má vyššie emisie. Čiže... Takže to, to je tak tretina e, ceny, či skoro polovica ceny? No uvidíme, ako presne sa to premietne, lebo do ešte tento rok bola 5% výnimka, že 5% predných automobilov mohlo mať väčšiu, uh, väčšie emisné emisie než, než, tých 95 gramov, od nového roka už to nepôjde. Takže uvidíme, ako to zapracujú do ceny, lebo oni nemusia striktne každé to presne auto zatiežiť, oni to môžu inak rozložiť v rámci tej svojej, toho, svojho modelového radu. Každopádne zložité schémy na euronormy, na spotreby a novinka, ktorá sa chystá je, že Európska únia plánuje merať reálnu spotrebu každého jedného automobilu, že tak, jak dneska sú povinné tie simky, ktoré zavolajú požiarníkov, keď sa niekde vykotíte, tak e, takisto budú odosielané live informácie o tom, aká je spotreba automobilu niekde do nejakej e, centrály. E, pretože samozrejme všetci vieme, vrátane tých úradníkov v Bruseli, že všetky tie testové hodnoty spotreby sú úplne e, dosť Ale mimo. Koho zaujímajú hodnoty spotreby, keď my na spotrebovaných palivách vieme, koľko sa spotrebovalo palív? Presne vlastne k tomuto, k tomuto záveru smerujeme, že miesto toho, aby sme mali tieto zložité konštrukcie, schémy, ktoré samozrejme strašne komplikujú život výrobcom, neustále sa musia omeniať motory, všetko sa musí meniť a tak ďalej. My by sme mohli mať jednoduché zvýšenie dane, spotrebné dane z palivu. Hotovo. Nemusíte riešiť, či máš Mustanga, či máš Fabiu, čo máš, pretože koľko natankuješ, toľko zaplatíš. No, ale dostávame sa k takému zásadnému problému, ktorý vlastne rieši Európska únia, že e ekonómovia vedia dopočítať uh, e tzv. social costs, e zo znečisťovania životného prostredia. Môžeme sa baviť o tom, že či je to Rozumný postup, či je to presné alebo nepresné, ale nejakým spôsobom sme sa už dostali k tým číslam, ktoré sme tu spomínali. Ale to neznamená, že množstvo emisí bude klesať. A, a Európska únia má toto, ako to je ten hlavný grál, to, že uhlíkovo-neutrálna ekonomika. A preto oni sa vlastne chcú dopracovať k tomu, aby... Uh, a to je aj v tých slovenských plánoch, ktoré už boli zverejnené, že v roku 2040 budeme mať polovičku aut ako elektromobilov. A flotílovým, týmto flotilovým prístupom oni vlastne chcú dosiahnuť to, aby ten, kto si chce kúpiť uh, rodinného dizla, dotoval uh, nejaký elektromobil, ktorý je dnes extrémne drahý a nezaujímavý, cen nezaujímavý cenovo, tak aby ho vlastne dotoval. Že tie automobilky budú krížovo dotovať ceny svoj To už sa deje, pretože keď sa pozriete na ponuku bežnej automobilky, tak samozrejme nejaké, hlavne také tie luxusnejšie ako BMW, kde tých malých aut s malým motorom je dosť málo, oni nemajú šancu samozrejme dosiahnuť tých 95 gramov. Čiže čiastočne platia, ale čiastočne to zachraňujú tým, že nejaké percento predaných aut sú elektromobily, ktoré majú nulu, čiže oni výrazne znižujú ten priemer a nejaké percento sú hybridy, hlavne teda plug-in hybridy, ktoré majú tú vykazovanú spotrebu normovanú 1, 2, 3 litre na 100 km. A práve tu je hrozba, že ak sa začne merať reálne tá spotreba, tak tá, tá stratégia, ktorú mnohé automobilky mali, mali doteraz, že snažiť sa predávať čo najviac hybridov, dnes sa pozriete proste aj automobilky ako Subaru, Suzuki a podobne, Toyota, uh, Toyota ani nehovorím, v podstate už aj všetky štandardné modely sú aspoň mild hybridy, aspoň ten kilometr, dva, tri vedia na tú elektrínu prejsť, majú tam nejaký ten štarter generátor, práve preto, aby im to tú normovanú spotrebu znižovalo. Ako náhle sa začne merať reálne, tak ako všetci zistíme, že ten Outlander plug-in hybrid v skutočnosti bežnému človeku zožere 6-7 litrov a nie 2. A tým im samozrejme totálne zbúra tie priemery emisí v tých flotilách. A No a, dosiahneme... a budú musieť skutočne ty no. tie elektromobily predávať, pretože nič iné im neostane. No, no a budú to predávať len tak, že ich budú predávať samozrejme mimoriadne lacno, hoci sú na výrobu drahé, takže ten rozdiel medzi nákladmi a predajnou cenou budú, bude premietnutý do predajných cient automobilov so spalovacími motormi. Takže sa dostaneme k tomu skutočnému zelenému snu, ktorý hovorí nie, že mať čisté automobily, ale mať ich o dve tretiny menej, ako ich v súčasnosti máme. Čiže z automobilu sa stane luxusný statok okrem elektromobilov, ktoré samozrejme ale zázračne nezlecnejú. Takže áno, je tu reálne riziko, že dostupnosť automobilu v dnešnom štandardne veľkosti, dojazdu, komfortu, výkonu sa zásadným spôsobom zníži. Ono, samozrejme, inovácie idú rýchlo dopredu, dokážu nejakým spôsobom vytvárať protitlak, že tie auta sú efektívnejšie, sú vlastnejšie aj tie elektromobily. Každopádne problém to môže byť. Čo, čo ale vlastne, aký by my by sme mali proti návrh vôbec, že ako riešiť tie emisie? E, lebo to môže byť taká otázka, že čo, čo teda s tými emisiami, keď nie takto, tak ako? To je samozrejme tá úplne najťažšia otázka, pretože e, to, tá spočíva v tom, že či cieľujeme celkový objem emisí, alebo cieľujeme tú cenu, ktorú znečisťovanie spôsobuje. A to sú dva úplne rozdielne ideologické prístupy. Pretože ten jeden hovorí, že akýkoľvek CO2 je zlý, a je to zlé a musíme sa dostať na nulu, to je ten, že cieľujeme množstvo emisí. Zatiaľ, čo ten druhý hovorí, môže nastať oteplovanie, to oteplovanie bude mať nejaké náklady a my môžeme tie náklady nejakým spôsobom eliminovať alebo kompenzovať, ale ideme ďalej. A uh, Teraz bola publikovaná zaujímavá štúdia e, skupiny Deloitte, ktorá napríklad pre Česku republiku e, kalkulovala, že dopady oteplovania v tom optimistickom scenárii mierne o, o trošku zvýšia HDP na obyvateľa a v tom najpesimistickejšom scenári zvýšia trojnásobne viacej, sice teda iba o 1%, ale trojnásobne viacej ako pri tom optimistickom scenári že pravdepodobne aj Slovensko bude medzi krajinami, ktoré reálne bude profitovať z klimatických zmien. Pretože nebudeme musieť cestovať do Chorvátska, ale my sa staneme Chorvátskom, akorát to môže nebudeme mať. Áno, a nebudeme musieť míňať obrovské sumy peniazy na vykurovanie. E, vyrieši sa tým aj znečistenie e, pevnými časticami, pretože domácnosti sú zodpovedné za pevné častice, nie, nie doprava. Toto je zaujímavá poznámka, ktorú sme skoro vynechali, hoci určite v tých ťahačikoch máš... E, označenú, že napríklad pevné častice, čo sú teda tie prachové, prachové, že nie je to ten plyn, ktorý dýchame, ale sú to akože to, čo sa nám usádza v plúcach, tak tým, že sa zaviedli v filtre pevných častíc, tak pri nových automobiloch prakticky nie sú problémom. A sú problémom pri automobiloch preto, pretože vznikajú oterom pneumatí, keď brzdíme, rozbiehame sa, zatáčame a podobne, a oterom brzdového obloženia, pretože tam vzniká jemný prach, ktorý sa rozvíri do vzduchu a ktorý sa potom dýchá. No a ty si tam mal niekde našiel nejakú takú štúdiu, ktorá vlastne hovorila dokonca, že aj koľko ľudí na Slovensku či v Európe zabíjajú, zabijú, zabijú pevné častice? To je taká zaujímavá vec, že z Ministerstva životného prostredia sa dozviete dva údaje. Podľa jednej metodiky je to 3200, podľa druhej je to 4600. Uh, skúsi typnúť, ktorú produkuje Európska únia. No takže je to vedecký odhad, ale môžeme si vybrať, to sa mi na vede páči. No ale samozrejme, vždy je toto horšie, pretože vždy treba zachrániť viac životov. Uh, áno, áno. Uh, je to tých 4600, ale keď sa pozrieme do štatistiky, kto produkuje tie prachové častice, tak zistíme, že doprava má na svedomí len 10% týchto prachových častíc pretože veľkú väčšinu si vytvárajú domácnosti sami. Uh, že prášia koberce. <laughs> Uh, tak to, odkedy máme vysávač, tak toto je už vyriešené, ale uh, problém spočíva v tom, že je nekvalitné spaľovanie a asi 110 tisíc domácností používa staré kotly a páli tam uh, mokré drevo alebo nejaké nekvalitné uhlie a výsledkom toho sú práve mnohé tie doliny na strednom Slovensku, ktoré ležia pod kúdom dymu uh, dlhodobo na jeseň alebo v zime, tak tam dochádza k tým úmrtiam. Ale zaujímavá otázka v tejto veci je, no... Akože tie prachové častice autá sú minoritný problém, kľúčový sú to, je to kotle. Od toho pôjdu tie peniaze z plánu obnovy, e, ťažké miliardy na kotlikové dotácie. Zaujímavá otázka je, že akú daň budú platiť elektromobily, ktoré rovnako odierajú pneumatiky a rovnako brzdia. E, a ako sa bude volať tá daň? Daň e, z gumy alebo daň z kolies. A, alebo prašivá daň? <laughs> Prášivú daň radšej nebudeme navrhovať, i keď ona určite jedného dňa príde. Ak už tam nemáš nejakú zásadnú vec, ktorú potrebuješ zdeliť svetu, tak ja by som to možno uzavrel tým štýlom, že v tomto dieli sme žiadnym spôsobom neriešili oteplovanie, aké má náklady a podobne, respektíve len sme to naznačili. K tomu, sa dostaneme. K tomu sa dostaneme inokedy. Riešili sme tu to, že miesto toho, aby sme tu my vymýšľali nejaké schémy o zelenej ekonomike, kde vlastne my vyrastieme na tom, že zakažeme automobily so spalovacím motorom a budeme tu mať elektromobily a vďaka tomu nejakým spôsobom zbohatneme, mali by sme otvorene povedať, že znižovanie emisí je veľmi nákladná činnosť a pokiaľ my budeme investovať do znižovania emisí ako spoločnosť, ako ekonomika, schudomnieme na iných frontoch. Budeme mať men menší rást, menšie platy, menej si za ne kúpime, budú to horšie autá, s menším dojazdom, menším komfortom. Toto ako ekonómia môžeme konštatovať, že nehrajme sa tu na nejaký rást, na nejaký zázrak zelenej ekonomiky, je to náklad a takto to povedzme voličom, takto to povedzme občanom, že áno, ak chceme znižovať emisie, treba si za to zaplatiť a nevieme to obiť s žiadnymi obklukami, že to bude bez nákladov ja s tým môžem jedine súhlasiť, pretože ten zelený rast sa nám predáva tak, ako keby sme dnes nechávali utiecť úžasnú investičnú príležitosť, vďaka ktorej je náš súčasný rast slabý ale keď budeme mať zelenú ekonomiku, tak bude vyšší. To je v rozpore s nejakým myslením alebo predstave o tom, čo to, kto to je podnikateľ a ako sa rozhoduje. On pochopiteľne sa snaží hľadať tie najefektívnejšie riešenia. Takže pokiaľ potrebujeme dotačný systém, pokiaľ potrebujeme obrovské investície do elektrickej infraštruktúry, aby sme sa vysporiadali s nestabilitou obnoviteľných zdrojov, tak musíme za to zaplatiť. a ciele Európskej únie sú viac ako ambiciozne. Ako keď sa pozrieme na tie emisie, ktoré my musíme v priebehu desiatich rokov e, znížiť a to odstavenie novákov bude len necelá petina z toho našeho potrebného úsilia. Tak to znamená, že to bude stať e, veľa zdrojov a m, obávam sa, že ak ten cieľ bude veľmi prísny, tak to bude musieť byť reštrikcia priemyselnej výroby. No samozrejme, lebo napríklad na rozdiel od Čechov alebo Poliakov, ktorí môžu teoreticky zavrieť tie svoje hnedo- a čiernoholné elektrárne a tým brutálne znižiť emisie. My vieme zavrieť nováky, ale inak by sme museli zavrieť v podstate US style, aby sme nejakým spôsobom vedeli razantne znižiť emisie. Všetko ostatné je rozložené po priemysle, po domácnostiach, takže Splnenie takéhoto cieľu bude extrémne náročné. Pre nás bude extrémne náročný návrat nazad do kancelárie, pretože nemáme auto, máme mechanické kolobežky, je nazad, je to do kopca. Takže aby sme sa moc nezadýchali, aby som to tu možno ukončil, pozdravil sa s vami, choďte peší, choďte autobusom, nejazdite tými hnusnými autami a vidíme sa aj, alebo počujeme sa aj na, na budúce. Na stretnutí Mustangov. Na letnom stretnutí Mustangov V8.